Pozývame vás do novootvoreného kaderníctva Maťka na sídlisku Žarec v budove domova dôchodcov. Počas svojej praxe som sa stretávala a navštevovala s ľuďmi, ktorým som svoje služby mohla ponúknuť len v ich vlastnom domácom prostredí, pretože sa pre množstvo prekážok a bariér nedostali na určité miesto. Preto vám, celej širokej verejnosti, ale najmä občanom zdravotne ťažko postihnutým a občanom trvale pripútaných na invalidný vozík, ponúkam bezbariérový prístup priamo do svojich priestorov kaderníctva. Tak nech sa páči, som tu a som tu pre vás. A maličký bonus nakoniec. Detičky do 3 rokov striham zadarmo a držitelia preukázov zdravotne ťažko postihnutých majú stálu zľavu 10% zo všetkých ponúkaných služieb. Ďakujem a teším sa na vašu návštevu. Nové kaderníctvo Maťka nájdete v budove domova dôchodcov na sídlisku Žarec.